Čaute ľudia, ja som Lacikex a vítam vás pri prvom videu z Minecraftu. Nie som tu sám, Čaute. je tu môj brat a tam skáče po lampách a tak. Tento diel, čo práve natáčam, by mal byť dávno štvrtý, ale mi to nenatáčalo. Tak, nehytuj ma. No, Bolo to ovca. dobre, ja ti verím. Prvý diel mal byť, že kde budeme asi bývať, to je tu. A druhý diel, že ak si budeme stavať dom, to je tento dom. No a tretí diel mal byť, ako si postavíme doly. To tu môj brat sa hral, že môžeme ísť do dol. No nie, to ja radšej nebudem skákať. Dobre, a to môj bratčetko ťažil, ja som, Ty si sa len dívaš. no. Že kamene využijeme na ďalší diel a to bude motrapka už A postavená. vidíš tu? Tu sú všetko kamene. To je redko. A máme aj čarak. To som ja. Adam našiel 5 diamantov, mal som aj diakrompať, ale No ty si ho zomrel pekle. ja som zomrel. Ideme na to. Na Sa čo? pozrieť. Na čo? Tak. Na čo? Nejdem tam. To skoro som spadol dole. No a toto bude pár minútový diel, každý diel bude mať asi 10 minút. A bude veľa dielov. Budeme sa snažiť Dosť veľa dielov. a... No, a vidím, či ak tam kempy žadám. Ja som štúdom dopredu. No tak môžeš. Dobre, stačí. Tento les každý boží deň ťažíme. No teraz ho nejdeme. No po videu ho zase vyťažíme, sa môžete kúknuť, koľko máme už dreva. Tu. Takže tu máme truhly, zatiaľ v nich nič není. Ideme sa pozrieť do tej veže, do pekla. Do pekla. Poďme. Tak ja si idem dať z inventára, ale pred veci. Ja tiež. Počkaj, krompať si nechám. To aj ja. Zoberať to. Čiže ten blok chcem. Zapaloť, nechcem. Zapaloť nechám, keby napríklad, no nemáme zapnutých tých, ale je plný inventár. Jej. Je to plné. Nebo nejaký lak. Keď je to plné, Ale vykraftím. poďme. Počkaj. Na čo crafting, keď hen tam máme ďalšie? Nevadí. Tak ja tam Tam, už to idem, ale na ktoré sa nebolo. neviem. Tak. Nerob. Tak, No na tej to nebolo. Na tej som. tak, rýchle. A ešte naťažte kamene. Au. Dobre. Dobre, môžem ísť. Som sa strašne bál, keď som robil túto ozdobu, že to začne horeť môj domček, ale nehorí. Náš. Tak náš. No, takže rýchlo to ideme sa kúknúť. Ťažím. Tak ťaž, ja idem tam. Dúfam, že idem dobre. Ktorú stranu si šiel? Od teba preč. Naopak. Naopak? Klameš ma? Len tam som už išiel. Tu stačí sták. No, poďme. 11. Kde máš? Tu je. Tam rýchlo dopalme a idem sa kúknúť hore. Či to nie je iba jedna ležička, ale to asi nemá byť. Spravíš to? Ja to neviem. Jo, daj mi bloky. Však ja tu nič nevidím, Máš tu nejaké bubny, to. tak ja sa odhlasím iba. Tak. No, Vidíš? aha, hej, už v pohode. Pozor. Bubny sa ti dobre počkaj. Ja budem dať to skrčené. Je to ťažké? No to kým tam dojdeme. No, však Rob práve. to po jedným broku. Ja nemám krompáč. Mám. Nie som mŕtvy, ja nie som mŕtvy. Ale ako ho ideš? Ne, No, ja som grambľavý. musíš len zomrieť. Počkaj, nejak vyplavom. To nedáš. Ja idem zatiaľ stávať. No, tak ideme pokračovať, som prišiel o krompač. Dúfam, že budem mať plné HP.
načítaš sa. No. Asi mi to tak seklo. Tak sa lúčim s vami, nejde mi to, tak čaute. Čaute. Na budúci diel tešte sa.